Dobre. Priatelia, ahojte, čaute, vítajte na našej pravidelnej pondelňajšej summer party, ako sme to poňali, ktorú organizujeme pre náš celý tým, celé leto s úžasnými, fantastickými direktorkami, senior manažérkami Zuzkou Holbovou, Zuzkou Becherovou, Zuzkou Holbovou a Katkou Váľovou a samozrejme s mojou maličkosťou. Aj sa nesmierne teším, že každý pondelok si zdieľame praktické veci, nakopavačky, energiu a to všetko, čo budete potrebovať k biznisu. Zároveň chcem povedať, že neviem, kto z vás mal možnosť sa pripojiť, lebo viem, že máme veľa maminiek, nie každý môže všade byť. Mali sme pred pol hodinou skončila fantastický hodinová pol session s Piotrom Pacígom a s našim úžasným Sebastianom, taký kick-off, kde sa rozprávalo o novinkách, o víziách firmy, kto bol super. Ak to nebol, veľmi dôležitá informácia, 16. štartoval skvelý program, ktorý... A kto bol? Dajte vedieť, kto bol. Kto bol? Dajte vedieť, kto bol a aké vaše boli momenty, aha. Ale kto nebol, vôbec nevadí. Jeden z najdôležitejších takých momentov, ktorý bol zaznel, je veľmi dôležitý, že štartuje nový rekrutačný, rekomendačný program, ktorý bude trvať 3 mesiace. Prezentáciu už majú vaši lídri v čate. Nechcem dneska tú prezentáciu ísť, lebo máme naplánovanú fantastickú tému. Zajtra do obedu, sľubujem, nájdem si čas, spravím rýchle vysvetlenie na hodenie prezentácií. Všetci to do skupín dostanete, takže budete mať vysvetlenie, dostanete aj prezentácii, aj informácie, ktoré vám tej prezentácii dám. Takže priatelia, ja dneska nechcem viac už vás oberať váš úžasný čas, ktorý dneska strávite s Katkou Váľovou. Keď máte pocit, že ja rýchlo rozprávam, tak ona rozpráva ešte rýchlejšie, potom budeme spomaľovať ako WhatsAppe. Takže to je jedna z malých ľudí, ktorých si nezrýchľujem na Telegrame. Ale úžasná, kto ju nepoznáte, pretože ste tu z rôznych tímov, ste tu niektorí z vás, ktorí možno ste hostiami. Katka Váľová je človek, ktorý je 18 rokov v network marketingu na strane korporátu a už rok a pol je v sieťovom marketingu alebo v našom soft marketingu na strane vlastne dual life-u. Človek, ktorý prišiel s obrovskými tiež zaujímavými stratégiami a inováciami, ktoré postupne sú by the way implementované aj na našich trhoch. Napríklad flashová akcia, to bola jedna z jej takých šťuchnutí, ktoré sme veľmi dobre podporili. Čiže to človek, ktorý sa vyzna v offline a proste naozaj pôsobí už 20 rokov v network marketingu, takže vie, čo zákazníci potrebujú, vie, ako strategicky s nimi komunikovať, vie, ako v podstate rozvíjať trhy. Jej tým naozaj rastie veľmi dynamicky a i keď samozrejme všetci teraz tak, že online sa buduje ľahšie, jednoduchšie, neľahšie, jednoduchšie, rýchlejšie, ale offline sa buduje stabilnejšie. A ja chcem, aby my sa snažíme, aby ste poznali všetky stránky rôznych možností a to vedeli nejakým spôsobom poukladať pre seba a urobiť z toho čo najlepšie výcuci. Takže veľmi sa teším, že je otvorená, že sa bude zdieľať svoje know-how so všetkými s vami, aby ste to mohli potom využívať v praxe. Pamätajte, že dnešná prezentácia sa nahráva, skončíme a uploadnem, posielam do vašich skupín, takže naštudujte, robte si poznámky, zdieľajte vo vašich tímoch. A ešte kým pustím Katku ku slovu, ja chcem sa iba pripomenúť, ako viete, 12.8. tu máme Daniela G., postupne už začnite zbierať a robiť nejako tvoriť zoznamy, lebo píšete mi a ja idem, a ja idem, a ja idem, a ja idem a ja už mám proste, ja už potrebujem vás začadovať do Excelu, takže prosím vás o vašu spoluprácu, kontaktujte vašich lídrov a hláste sa im. Nezabudnite, že v stredu, túto stredu už pozajtra máme offline akciu v Košiciach s úžasným Norbertom Janečkom. Budem mať synchronizáciu soft marketingu, čiže stretnutie s Norbertom, aby ste pochopili, zažili ho vízie firmy a tak ďalej. Už sme mali dve akcie v Prahe. Kto bol v Prahe? Kto bol v Prahe? Napíšte, aký bol Norbert, čo ste z toho zobrali, nech vidia všetci, čo ste si zobrali. Ak boli, mali sme minulý týždeň akciu v Trenčine. To bol v Trenčine, napíšte, čo ste si z toho odniesli. Jednoznačne sa oplatí byť, Norbert je chodiace srdce, ale aj mozog pre biznis. Je naozaj sa od neho čo učiť a ja stále vravím, ryba smrdí od hlavy, ak uvažujete, či
Dualife je pre vás cesta na dlhé trate, majiteľa treba poznať. Takže nepočúvajte mňa, nepočúvajte vašich lídrov, poďte zažiť samotného majiteľa firmy, lebo vtedy pochopíte, aké sú vízie, ako sú firmy. Počkajte, idem si prečítať, že skvelý človek je skvelý, super, Trenčín bol výborný, Praha bola skvelá, áno, presne tak. Takže čakáme všetkých východňarov, čakáme v Košicoch. Takže nie, že niekto je z východu tu a tam nebude. Ani si ma neželajte. A pre každého, kto tam bude, bude pre vás tam pripravené občerstvenie, úžasné stretnutie. A samozrejme, keď ja som schopná cestovať 6 hodín v tomto teplu so 6-mesačným, 5,5-mesačným bábetkom, tak vy ste tiež schopní, určite nájdete cestu ako prísť 100 km, 50 km, 200 km, hodzaj 300 km, lebo toto je to, čo robíme pre naše podnikanie, aby zažiť, potom implementovať. A priatelia, a už dávam slovo úžasnej, fantastickej Katke Váľovej, ktorá je človek, ktorý vie tak strategicky uvažovať, že niekedy mňa to zaskočí. A dávam ti. Takže Katik, poď na to, ty máš slovo, odovzdaj hodnotu, ktorú odovzdáš, viem, že bude fantastická a ja si idem robiť poznámky. Ahojte, ahojte. Ja ťa ešte inúš poprosím o co-hosting. Nech ahoj. Môžem šerovať. Už. Ja som si pripravila pre vás. Ahojte, ahojte. Čau, Lucka. Čaute, Zuzka. Dobre, tak babi vedia približne, čo vás dnes čaká. Pre tých ostatných, ja vlastne dneska sa zamerám naozaj možno také nejaké 3 základné kroky, čo sa týka offline, keď si plánujete nejaký event, na čo všetko nezabudnúť. Pretože ja stále hovorím, že práve tie detaily robia náš výsledný efekt ako dokonalým. A práve niekedy detaily rozhodujú o tom, či bude tá vaša akcia alebo ten váš event úspešný alebo neúspešný. A v druhej časti, v tej prvej časti mám jeden tip, ako vlastne pracovať s našimi ponukami, ako si vytvárať vlastné ponuky, možno troška vám odkryjem to, ako vlastne si vieme vytvoriť my sami, že nemusíme čakať vlastne na firmu, čo nám ponúkne. Mám tam tip práve na kolagen, pretože máme teraz 2 úžasné novinky a ja práve jednu z nich testujem a je úplne špičková. Verím, že vlastne mi potvrdíte to, čo teraz hovorím. A vlastne ukážem vám, ako vieme túto ponuku naozaj odpromovať teraz v teréne a ako to využiť na rôznych typoch eventov. A druhá časť od mojej dnešnej nejakej takej akože prezentácie s vami by bola zameraná na to o nejakých 5 krokov úspešného kontaktovania. To znamená, keď ste na rôznych typoch akcií, tak je tam nejaký štandard, čo by sme mali dodržiavať, aby ste dostali ten kontakt alebo dostali vlastne tú komunikáciu s tým potenciálnym zákazníkom do úspešného záveru. To znamená, buď k rekrutácii, alebo k objednávke, alebo minimálne k ďalšiemu stretnutiu. Takže ja sa pokúsim dnes to dať, aj keď uvidíme časov, ako mi to pôjde. Verím, že sa budem snažiť pomaly rozprávať, aj keď si nie som úplne istá, že to bude pre niektorých pomalé. Ale pokúste sa z toho si zobrať, prípadne sa vrátite k nahrávke. Budem veľmi rada, ak počas toho, ako budem prezentovať, budete mať otázky, kľudne ich napíšte do chatu, ja sa k ním potom vrátim, pretože neviem, či bude tak priestor, ako mala minulý týždeň Lucka, že sa vás vlastne veľakrát pýtala a čakala za odpovediami, pretože naozaj mám toho pre vás, alebo by som chcela odovzdať čo najviac informácií a keďže toto je obrovská téma, tak ja som sa pokúsala vypichnúť fakt tie najdôležitejšie veci. Ja v tejto chvíli idem vám našerovať prezentáciu, aby ste ju mali možnosť vidieť. Neviem, vidíte to na obrazovkách? Vidíte. Dobre, super. Takže keď to vidíte, poďme na to, priatelia, ak súhlasíte. Ak môžem poprosiť Luci teba, ak budú náhodou otázky k téme, tak môžeš ma zastaviť, skočiť mi do reči a ja skúsim prípadne aj priebežne odpovedať, aby sme sa k tomu nevracali potom v závere. Vieme sa dohodnúť tak, Lucka? Myslím Lucku Holubovú. Tu si Luci, vieš sa odmutovať? Nevieš sa odmutovať. Vieš? Viem sa odmutovať, ale nechtela som ti do toho skákať. Áno. Ak by bolo niečo dôležité, tak ma kľudne zastav potom, Luc, lebo ja nebudem vidieť ešte, aby si mohla, hej? Pokud sa trefím do tvojej nádechovej pauzy, tak áno. Dobre, ak nie, tak aj tak môžeš. Dobre, poďme na to. Offlineové eventy. Prečo vlastne tieto offlineové eventy? Tak ako povedala Inka, ja milujem offline. Ako ja nie som práve ten onlineový typ, ale som naozaj tvrdo zarytý offlineový človek. A ja vlastne som tu vytipovala nejakých 8 dôvodov, prečo určite ísť do offline a prečo vám to práve teraz v letnom období určite odporúčam a opakujem to určite niekoľkokrát cieľene a vedome. Práve kvôli tomu, že naozaj v tom online
offline dokážete všetci získať naozaj veľké množstvo a veľmi zaujímavých kontaktov. Pretože ľudia, ktorí sa pohybujú v tom živom svete, sa mnohokrát nie všetci pohybujú práve v tom online svete. Je to naozaj úžasným zdrojom, je úžasným zdrojom náboru nových členov. To znamená, ľudia, ak si produkty na mieste dokážu vyskúšať, ochutnať, ovoňať, tak je oveľa jednoduchšia tá cesta napriamo vlastne hneď im vlastne predať aj výhody členstva. Prebudenie záujmu nových zákazníkov spotrebiteľov, aj keď sa nestanú našimi členmi, ale minimálne im dáte takéhoto chrobáčika priamo na tom mieste, na tom evente, ktorý budete realizovať. Aby sa tí ľudia vlastne zamysleli nad tým, či naozaj sú to produkty, ktoré by využili, ktoré by im mohli pomôcť zlepšiť zdravotný stav, alebo podporiť práve to ich fungovanie v bežnom živote, že im dodá viac energiu, hlavne u podnikateľov, menej stresu, hej, pomocou našich výživových doplnkov a tak ďalej. Je to budovanie povedomia o značke. Mnohokrát si ani neuvedomujeme, ako je dôležité, aby čo najviac ľudí vedelo o tom, že vlastne nejaký dôležitý na slovenskom trhu a na českom trhu vlastne pôsobí. Prečo je to dôležité? Pretože ak je dobre vybudované povedomie o značke, potom sa oveľa jednoduchšie spracovávajú námietky a vlastne dokonale sa dokáže vytvoriť konkrétna ponuka na základe potrieb toho zákazníka, toho klienta. Je to veľmi dôležité aj z dôvodu, aby ste zviditeľnili samých seba. To znamená, budovali svoju vlastnú značku vo vašom regióne. To znamená, ak niekto povie Duolife, tak vy by ste mali byť osoba, ktorá ich napadne ako prvá. To znamená človek, ktorý je zástupcom tejto spoločnosti alebo spolupracuje s touto spoločnosťou. Je to odprezentovanie alebo uvedenie do života, priamo do života, si dovolím povedať, nejakých našich noviniek a top ponúk, ktoré máme v danom aktuálnom zúčtovacom období. Odpromovanie výhod a benefitov spoločnosti, pretože mnohokrát ešte ja sa stále stretávam, že Duolife, zachytili sme niečo dobré, viem, vy máte tie farebné fľaše, ale keď sa spýtam, dobre, a vieš o nejakých výhodách alebo benefitoch, ktoré vlastne máme, tak tí ľudia povedia auta a možno nejaký výlet, ale vlastne tam to aj končí. Takže naozaj toto je príležitosť práve pri týchto offlineových eventoch trošička vtiahnuť do takého toho života, do takého toho diania spoločnosti, čo vlastne tá spoločnosť ponúka, aké sú tie výhody, aké sú tie benefity. Osobný kontakt a silnejšie nadviazanie vzťahu. Ja stále tvrdím a budem si za tým stáť, že naozaj tie vzťahy, ktoré vybudujete v rámci offline, ktoré vlastne udržiavate potom, tak sú oveľa intenzívnejšie, oveľa silnejšie. A tak ako povedala Inka, z pohľadu biznisu za mňa je to môj názor. Berte to tak, že každý môžete mať iný názor. Sú oveľa stabilnejšie a oveľa sú tie ako keby menej otrasiteľné tie vzťahy, pokiaľ sú budované. Ten prvotný kontakt je z toho offline, ako je možnosť z toho online. Nehovorím, že z toho online sa nedajú vybudovať dlhodobé vzťahy. Ja len hovorím o ten prvý krok, o ten prvý moment, kedy vlastne naväzujete ten vzťah. Aké sú také tri základné kroky úspešných offline eventov? Určite to dôsledné plánovanie, príprava a realizácia. A teraz si poviete, že toto nie sú nové veci, akože toto je vlastne vždy pri každej jednej aktivite, ktorú vlastne robím, alebo ktorú plánujem. Je to tak, sú to vlastne veci, ale mnohokrát sú v detailoch podceňované a ja by som vlastne dneska vám chcela ukázať naozaj konkrétne, čo znamená mať to dôsledné plánovanie, čo znamená konkrétne mať v tej príprave a čo konkrétne v tej realizácii. Ak sa bavíme o konkrétnom plánovaní, tak moja otázka možno na vás by bola, čo si myslíte, ako dlho dopredu potrebujete vedieť, že idete organizovať nejaký event? Skúste mi možno do chatu napísať, ako dlho vopred potrebujete vedieť. Jeden deň, dva dní, týždeň, dva týždne. Ako dlho vlastne je potrebný ten čas? Ja si otvorím teraz na chvíľku chat, aby ste vlastne mohli zorganizovať nejaký offline-ový event. Koľko času na to potrebujete? Keď sa bavíme o plánovaní. Nemusíte úplne všetci naraz odpisovať. 2-3 týždne minimálne. Možno aj mesiac, 14 dní, minimálne mesiac. Presne tak. Podľa toho, aký je veľký. Určite. 5 až 7 dní, minimálne 14 dní. Presne, 2 týždne. Je to naozaj od eventu, aký veľký event organizujete. Pokiaľ je ten event v podobe nejakej šnúry, že organizujete viacero udalostí v rámci nejakého časového horizontu, to znamená v rámci jedného mesiaca, v rámci 6 týždňov, v rámci 2 mesiacov a máte to rozplánované, že v intervale každý týždeň alebo každé 2 týždne, tak takéto eventy je dôležité organizovať niekedy aj 3-4 mesiace vopred. Prečo je to dôležité? Pokiaľ vlastne sa bavíme pri plánovaní, je dôležité vedieť miesto, priestor, kde sa daný event alebo daná promo akcia bude realizovať. Je dôležité naplánovať termín a aj čas a dĺžku trvania tej akcie, téma eventu, to znamená, v akom duchu tie jednotlivé eventy sa budú diať, či každý ten event bude
individuálny, alebo bude vlastne v jednej téme pod zaštitou jednej značky alebo jedného brandu, čiže nejakým tým zámerom. Počet zúčastnených lídrov, to znamená, koľko lídrov sa bude podieľať práve na zorganizovaní toho eventu. Takisto aj cieľ, a to sa vlastne ešte k tomu dostanem. Poďme na to plánovanie, to časové. Ak je to event, ktorý je jednorázový, je menší, napríklad, ak sú to nejaké napríklad jarmoky, slávnosti, námestia pri nejakých slávnostiach miest, pri slávnostiach obcí. Ak sú to detské centra, materské centra, to môžu to byť športové zápasy, rôzne futbalové zápasy, hokejové zápasy, badmintonové turnaje, akékoľvek športové aktivity, môžu to byť vlastne eventy iných spoločností. Napríklad my sme boli účastní napríklad na otvorení obchodných centier, ako je Kaufland. Je to všetko o komunikácii, je to všetko o tom vlastne, ako sa dokážete s organizátormi daného eventu dohodnúť. Je veľmi dôležité vlastne rozlišovať aj eventy, ako sú napríklad výstavy, beauty akcie. Boli sme napríklad na eventoch, ako sú plesy, ako sú napríklad firemné akcie, kde sme robili sparring partnerov, kde sme vlastne zabezpečovali vizažistické veci v predchádzajúcich spoločnostiach. Nehovorím, že sa to nedá vlastne spojiť alebo sklbiť práve s Duolaj. Sú rôzne eventy, kde vlastne môžeme byť účastní a kde vlastne vieme vyprofitovať maximum z toho, čo naša spoločnosť ponúka. Čo je ale dôležité pri tom plánovaní je presne vedieť, ako dlho potrebujete čas na to, aby vám tá druhá strana potvrdila, že naozaj sa môžete tejto akcie zúčastniť. Sú na to potrebné rôzne povolenia. Pokiaľ sa bavíme o rôznych námestiach alebo obciach, tak tam vlastne zvyčajne sa bavíme od 2-3 dní až do 1 mesiaca. Niektoré úrady si dávajú deadline 30 pracovných dní, aby vám dali a potvrdili termín, že vlastne môžete zrealizovať tento event napríklad na námestí. Ak sú to napríklad, ja neviem, slávnosti trhy, tak tam vlastne dáte žiadosť a do pár dní máte odpoveď, niekde je to priamo na mieste. Vždy je dôležité pozrieť sa na to, aká tá udalosť alebo na akej tej udalosti chcete byť prítomní. Je tu možnosť ešte plánovať také, že domáce party alebo business party. To sú vlastne akcie, ktoré sa organizujú buď doma, alebo priamo na mieste, priamo v spoločnostiach, alebo konkrétne môže to byť aj na rôznych úradoch. Je naozaj veľmi veľa príležitostí. Ak si plánujete takúto akciu alebo takýto event, je veľmi dôležité pozrieť sa na to, vlastne kto je vaša cieľová skupina, alebo do akej komunity ľudí idete, alebo čo od toho môžete očakávať. Vždy je dôležité vedieť, či táto akcia bude trvať jeden deň, bude trvať 2 dni, 3 dni, alebo to bude trvať pol dňa a vlastne koľko času, čiže koľko hodín reálne na tej promo akcii budete. Okrem toho je veľmi dôležité si dať a uvedomiť, pri akej príležitosti tam idete, to znamená, aký je tam zámer. Úplne iná príprava by bola vlastne v prípade, ak idete na event, ktorý je napríklad v téme letných prázdnin, a úplne iná, alebo to môže byť napríklad aj kúpaliska. Hej, ak idete napríklad s témou Deň matiek, alebo Valentína, alebo Vianoce, to znamená, úplne ináč bude zoskladaný koncept, a to už v rámci prípravy, k tomu sa za chvíľočku dostanem. Ja som uviedla jednu z dôležitých vecí, na ktorú sa mnohokrát zabúda, a to je počet zúčastnených lídrov. Z mojej praxe sa mi ukázala naozaj konkrétna vec, že líder, pokiaľ má byť aktívny na tej promo akcii, ak sa bavíme o tých eventoch, kde vlastne naozaj sa snažíme získať čo najviac kontaktov a osloviť čo najväčší počet ľudí, tak je aktívny hodinu, hodinu 15, maximálne hodinu a pol, a potom tá energia toho človeka ide dole. Nie je to preto, že by nechcel. Je to jednoducho normálne fyziologický proces, že ten človek stráca ako keby tú energiu, to nadšenie, ten elán, a v podstate tá jeho produktivita klesa. Práve z tohto dôvodu je naozaj veľmi dobré rozplánovať a zadeliť si, kto bude v akých časových intervaloch a ako sa budete striedať. Je lepšie tie intervaly mať vždy kratšie, radšej po tej hodine, potom sa vlastne prestriedať a ten druhá, tá jedna skupina odchádza vlastne na kávu alebo si spraví prestávku a vlastne ten čas efektívne využíva druhá skupina, ktorá vlastne naozaj vyberá tie kontakty a robí to promo pri tom promo stoliku alebo pri tom stánku alebo na tom futbalovom zápase alebo kdekoľvek. Je to vlastne fakt dôležité aj z titulu, aby ste ten event využili na maximum. Pretože my sme v podnikaní, my tu nie sme preto, aby sme vlastne urobili iba promo a urobili si reklamu, urobili si zopár pekných fotiek, ale naozaj všetky tieto promo akcie je dôležité mať prerátané, koľko investujete do priestorov, to znamená, koľko investujete do prenájmov, koľko vás stojí cesta, koľko vás stojí prípadne ubytovanie, ak ste na dvojtrojňovom evente, koľko potrebujete zainvestovať, alebo koľko ste zainvestovali, povedzme, do katalógov, do letákov, do vzoriek a tak ďalej. A potrebujete mať ale aj na druhej strane zase prerátané, čo potrebujete získať na to, aby tieto vstupné náklady, ktoré vlastne investujete do toho eventu, sa vám vrátili, respektíve boli na nule, a všetko to ostatné, čo príde vo forme objednávok, vo forme
k registrácii vo forme posunov vašich ľudí vo vašich tímoch, tak toto vlastne už bude ten prínos, ktorý vlastne z toho budete mať. Tak preto je veľmi dôležité každú takúto udalosť si naplánovať aj finančnú kalkuláciu, čo ma bude koľko stať, koľko peňazí ma to celé bude, ako bude obnášať. A na druhej strane to potrebujete vyvážiť alebo vyrovnať práve informáciou, to znamená, koľko kontaktov z tejto akcie chcem dostať. To znamená, koľko ľudí chcem vlastne osloviť, aby som mala na nich telefonický a mailový kontakt. Koľko očakávam, že by som mala dosiahnuť v rámci dosledovania nových členov, to znamená, koľko registrácií mi to má priniesť. Približne koľko zákazníkov, čiže asi aký obrat by som chcela vlastne získať od zákazníkov, ktorí sa rozhodnú len nakúpiť, či už u nás, priamo na mieste, alebo je to vlastne prostredníctvom ľudí, ktorí vlastne dali kontakt na seba v rámci dosledovania. A či z toho chceme nejaký biznis parťákov, čiže potom aj tá komunikácia v rámci mojej prípravy je veľmi dôležitá. Či naozaj hľadám na tejto udalosti, na tomto evente offlineovom aj ľudí, ktorí vlastne by mohli robiť to podnikanie spolu so mnou. Toto sú dosť zásadné veci, ktoré je dôležité si uvedomiť a nastaviť už počas plánovania tie konkrétne počty a naozaj ten zámer, čo je cieľom tejto udalosti. Pretože úplne iné bude napríklad budú slávnosti alebo obrovské výstavy, kde vlastne je očakávaná účasť 2 až 3 až 5 tisíc ľudí a úplne iné očakávania a úplne iný cieľ kontaktov, registrácií zákazníkov a business partnerov bude napríklad na futbalovom zápase niekde na dedine. Takže naozaj si stanovte vlastne, čo je cieľom, aby vlastne tie vaše vstupné náklady boli vlastne v rovnováhe s tým, čo vlastne očakávate od toho výsledku. Ak sa bavíme konkrétne o tej príprave, tak v rámci odpromovania, v rámci prípravy je dôležité premyslieť si nielen ten zámer, ale aj vizualizáciu nejakú pozvánok a udalosti, aby to bolo pre tých ľudí čo najlakavejšie, čo najputavejšie. A vlastne, aby aj na základe vašich pozvánok, na základe vašich promovaní na sociálnych sieťach alebo v offlineovom svete, naozaj prišlo čo najviac ľudí na takúto udalosť, aký to možno v pláne nemali. Prečo je to dôležité? My sme vlastne napríklad v tom offline zvykli robievať tak, že deň dva pred touto udalosťou sme vlastne dávali na parkoviskách za stierače pozvánky. Hej, to vám nemôže nikto zakázať. V mestách alebo v dedinkách sú vlastne výstavné plochy, ktoré vlastne môžete vylepiť rôznymi plagátmi po dohode vlastne s mestským úradom alebo s obecným úradom za minimálny poplatok. Ak by ste realizovali event niekde na dedine, viete dať za nejakých 5, 10, 15 eur podľa veľkosti dediny a podľa počtu opakovaní, vyhlásiť, že ja neviem, na obecnej slávnosti alebo na futbalovom zápase bude ochutnávka produktov, bioproduktov. Hej, čokoľvek, čo vlastne vás napadne, aby to bolo v téme, bolo to s vašim zámerom, môžete dať vyhlásiť. My sme vlastne robievali ešte také, že sme vlastne po takejto udalosti, po takomto evente dávali napríklad, vyrobili letáky, ktoré sme hadzovali do schránok s kontaktnými údajmi, s popisom konkrétnych produktov. A musím vám povedať, že malo to obrovské úspechy práve na dedinách, pretože tí ľudia, keď vás tam videli, počuli, jeden, dva dní na to sa urobilo hadzovanie práve takýchto letákov do schránok. A následne vlastne tým, že tam bol kontakt na vás, bola tam mailová adresa, bol tam Instagramový, Facebookový účet, ľudia vlastne sa dožadovali informácií, pretože priamo na mieste sa hanbili pristaviť. Nemali tú odvahu, aby ich iná suseda nevidela a nepočula, tak vlastne potom naozaj vlastne nás spätne kontaktovali a ešte aj z takejto akcie, ako keby post akcie, tej offlineovej gro akcie, sme vlastne mali ďalších zákazníkov, ďalšie objednávky a aj nových členov. Takže myslite aj na to v rámci tej prípravy, ako to chcete odpromovať, či už na tých sociálnych sieťach, ale zároveň aj v tom offline, čo dokážete urobiť a pritaviť naozaj, aby ste z toho vyťažili čo najviac. Ak sa bavíme o prezentačnom mieste, tak je dôležité vedieť, či sa to bude realizovať vo vnútri alebo vo vonku. Je opäť dobré mať obe alternatívy pripravené, pretože ak sa dejú aj vonku nejaké udalosti, ako sú napríklad nejaké rôzne slávnosti, alebo sú to rôzne, napríklad v Nitre, Agrokomplex Nitra, veľakrát je v pavilónoch, ale aj vonku. V prípade, že sa zhorší počasie, pretože my dopredu nevieme to počasie ako keby zaistiť, že bude stále slnečno, je potrebné mať dohodnuté s organizátormi, čo v prípade, ak sa to vonku nebude diať, kde vo vnútri bude mať miesto. Vždy platí pravidlo, kto príde prvý, medzi prvými sa ozýva na pri organizovaní akéhokoľvek eventu, máte možnosť vyberať si miesto. To znamená, jednak podľa metrov štvorcových, to znamená, akú veľkú plochu chcete zaujať alebo zabrať v rámci svojho eventu, ale zároveň aj podľa toho, ako rýchlo sa ozviete a kde, v akej časti chcete. Napríklad, ak sa bavíme o konkrétne o jarmokoch alebo ja neviem, vidobraneckých slavnostiach, vtedy je dobre vyberať si miesto niekde uprostred, čiže určite neodporúčam pri stánkoch, ktoré začínajú s občerstvením, pretože vlastne tam v popoludnejších hodinách k večeru už máte naozaj veľmi veľa ľudí v dobrej nálade a tým pádom vlastne sa to míňa tomu efektu, kvôli čomu ste tam.
Ak ale naopak vlastne máte miesto, kde sa križujú alebo lámu dve, tri uličky, je to najideálnejšie miesto, ktoré odporúčam vybrať, pretože tam sa kríži veľmi veľa ľudí, ktorí hľadajú možno konkrétne veci, prečo práve na takúto udalosť prišli. Mne osobne sa vlastne osvedčili miesta, kde ste otvorení minimálne z dvoch strán, to znamená, keď je váš stánok otvorený tak, alebo vlastne promo miesto, napríklad ako aj na tom výstavisku v Nitre. Ak je otvorený minimálne z dvoch až z troch strán, vtedy je to pre vás najlepšie, pretože vlastne dokážete odchytiť na komunikáciu najväčší počet ľudí, aký sa len dá. Myslíte na to, aby ste nemali stánky otvorené iba na jednu stranu, to znamená, aby ste tri strany nemali vlastne obklopené, aby ste mali priestor iba na jednu stranu, pokiaľ tá príležitosť tu je alebo možnosť tu je. Je veľmi dôležité si premyslieť a vlastne spolu s vašim tímom predstaviť si, ako to prezentačné miesto má vyzerať. Opäť musí to byť spolu v téme, na ktorú sa pripravujete. To znamená, čo je zámerom alebo aká je tematika toho eventu. Není dobré, aby vlastne na tom jednom evente bolo promované úplne všetko. Vždy je dobré vybrať si maximálne tri nosné produkty, o ktorých vlastne celý ten event bude. A to z jedného jednoduchého dôvodu. Ak sa bavíme v rámci eventu, ako v rámci prípravy, je dôležité mať správne nastavený marketing. Ak mám cieľovku, že dnes sa budem baviť iba o kolagene, budem sa baviť iba o keratine a primárne vytiahnem, ja neviem, ešte produkt, teraz narýchlo poviem vitamín C, pretože je to úplne pre každého, čiže je tam veľmi veľký potenciál v podstate pre zákazníka spotrebiteľa, tak v tom prípade tieto tri produkty ja mám spolu s týmom, ktorý ide vlastne na túto udalosť, pripravené naozaj úplne všetky informácie, mám presne urobenú konkrétnu ponuku, v akých kombináciách tieto produkty ideme vlastne promovať, čo o týchto produktoch ideme hovoriť, ako máme konkrétne typy otázok, ktoré sa budeme pýtať, pretože presne to musí byť nastavené ako rýt na šelbe, keď to mám takto povedať, v rámci tej komunikácie, pretože vy potrebujete stiahnuť toho človeka do komunikácie, potrebujete ho stiahnuť do diania, potrebujete dávať otázky typu, že ten človek si uvedomí, že tento produkt potrebuje, to znamená, mali by sme u neho vyvolať tú potrebu a vlastne na základe toho potom sa nám ľahko uzatvára obchod, ale to sa ešte pobavíme dnes. Ak sa bavíme o tom prezentačnom mieste, tak ako som vravela, vrátim sa k tomu, že je dôležité naozaj si predstaviť, čo tam idete odpromovať, aký bude ten vizuál. Od stola, stolíkov, cez roll-upy, cez reklamné predmety, cez dekorácie na dotvorenie toho zámeru, či už to budú živé kvety, lampáše so sviečkami, čokoľvek, vlastne, čo je tematicky k tej téme, ktorú momentálne idete vlastne promovať, sedí a patrí, tak to tam majte. Pretože vlastne to, aby sa ľudia pristavili, musí ich upútať. Ak tam budete mať iba holý stoj vložený s produktami, nemá ich čo upútať. Áno, farebné fľaše upútajú, ale není tam nič naviac, kvôli čomu by sa mohol niekto otočiť alebo vlastne pristaviť v vašom stánku. Ak sa bavíme, že tento event by sa konal, ja neviem, napríklad na veľkom, na kúpalisku, v tom prípade pamätajte na to, že potrebujete tam mať aj niečo pre deti, pretože na kúpalisku chodia rodičia s deťmi. Takže majte tam vždy aj doplnkovú výbavu. Pre deti to môžu byť. Určite, čo najviac funguje, čo vám môžem z praxe povedať, sú balóny. Vy si sa divili, ale balóny sú najlepším ťaháčom, ešte keď sú pekné, farebné, nafúkané, tak vlastne sú najlepším ťaháčom na všetkých eventoch, či už sú to offlineové, alebo či už sú to vo vnútri alebo vonku, vždy tie balóny boli vlastne najlepší ťahač práve pre to dieťa, aby celo to balón a vlastne mamina alebo otcino je vlastne prítomný s tým dieťaťom, tak máte priestor začať tú komunikáciu. Môžu to byť lízatka, sladkosti, bublifuky sme vlastne mávali, omaľovanky pre deti, farbičky, stolík, stoličky, deky to boli, ak boli vonku, lopty, kuželky, čokoľvek, vlastne kde podľa danej udalosti, ktorú organizujete, sa to hodí. Myslíte na to, že vlastne okrem toho potrebujete aj pracovné materiály. To znamená, že potrebujete anketový lístok alebo kontaktný lístok, na ktorý si budete robiť poznámky o tom človeku, na ktorý si vlastne vypýtate jeho kontaktné údaje. A nezabúdajte, jedna z dôležitých vecí je, buď budete mať vlastne vyrobené pera s logom spoločnosti, s vašim brandom, s vašim menom, alebo potom v žiadnom prípade nie pero také, že Orange, Telekom a tak ďalej. V tom prípade si kúpte obyčajné prepisovačky bez akéhokoľvek loga, pretože to všetko vytvára kompletný celkový imidž. Pri tom imidži ostanem, pretože mnohokrát sa stretávam ešte aj teraz v rôznych spoločnostiach, že keď sa robia rôzne eventy, tak každý účastník, ktorý tam je, či každý líder, ktorý je účastný na tej akcii, je oblečený jak babka na trhu. Hej, to znamená, že jedna kočka je v kockovanom, ďalšia je v pruškovanom, ďalšia má zelené, ďalšia má ponožky, ďalšia má neviem čo.
prosím, zjednote sa. Vytvára to naozaj profesionálny imidž a ja si myslím, že v dnešnej dobe, keď môžeme ísť si kúpiť obyčajné biele tričko alebo obyčajné čierne tričko a kraťasy alebo čiernu sukňu, sa dá veľmi dobre doladiť. Nemusíte mať rovnakú farbu ako oblečenie, môžete sa dohodnúť na dvoch, troch farbách, ale hovorím, najjednotnejšie je biela čierna kombinácia alebo ružová čierna alebo zelená podľa toho, na aký event idete. Ale dohodnite sa alebo dajte si vyrobiť trička s vašim logom týmu, s vašim logom spoločnosti. Dajte si vyrobiť trička, nejaké polokošele s čímkoľvek, ako keď máte vlastné veci alebo vlastné týmy a máte nejaký brand, tak si to dajte urobiť, aby ste boli jednotní. Môžu to byť napríklad mikiny, môžu to byť čiltovky, môžu to byť menovky. Ak aj nie, tak len farebne sa zjednote. Kúpte si, ja neviem, 5 rovnakých mikín. Ja som to takto vo farmácii spravila v predchádzajúcej firme, že sme mali vlastne jednotné veci zakúpené. Tu si viete kúpiť akékoľvek jednofarebné veci, aby ste vlastne boli zjednotení. Čierne tričko, biele sukne alebo čierne čierne kraťasy, biele trička. Úplne ináč to vyzerá. A teraz si iba dajte otázku. Ak by ste vlastne mali dva stánky, rovnaký vizuál, krásne nastajlované a v jednom by bola vlastne každá z báb, boli tam tri báby a každá by bola iná a v druhom by boli vlastne báby, ktoré by boli farebne zladené. Kam by ste išli? Ktoré by vás viac zaujali? Kde by vaše oko padlo ako prvé? Predpokladám, že to by bola tá B, hej, čiže tam, kde ten vizuál je fakt zjednotený, farebne zladený. Nezabudnite ešte v rámci doplnkovej výbavy napríklad na také, že podložky, hej, ak máte vlastne anketové listy, potrebujete ich mať na tie dosky s klipami, čiže jednofarebné klipy, aby vlastne opäť to ladilo. Ak máte vlastne promo stoliky, nikdy na promo stolikoch, prosím, nikdy nemajte poháre od kávy, poháre od vody, fľaše s vodou. Toto všetko dehonestuje vašu prípravu, toto všetko dehonestuje profesionálny imidž. Toto sú základné chyby, ktoré väčšina ľudí robí, alebo vidieť spoza stolikov z bokov, popri stolikoch na ukladané katalógy, letáky, krabice, vzorky a rôzne materiály. Práve preto sa vlastne využíva na eventoch buď to, že vlastne máte krabice a máte veľký stojan alebo pulty, ktoré majú vlastne zo zadnej strany poličky, kde tie veci naukladáte. Alebo máte stoliky a na to máte jednofarebný nejaký obrus spustený biely, ktorý zakrie až pozem vlastne všetky krabice, všetky materiály. To znamená, ak sa pozriete do toho vášho prezentačného miesta, z aké akékoľvek strany, tak potrebuje to byť čisté, usporiadané, upratané. V rámci prípravy každý jeden člen, ktorý vlastne sa stáva súčasťou tohoto eventu, potrebuje vedieť, kde sa nachádzajú materiály, aké materiály. Nemôže sa stať, že jeden druhého počas komunikácie bude obťažovať, že prosím ťa, kde sú vzorky, kde sú katalógy, kde sú letáky, kde máme to a kde máme hento, neexistuje. Na začiatku každý má mať informácie, organizátor, ktorý je zodpovedný za tento event, za realizáciu a organizáciu. Musí určiť, čo sa kde bude nachádzať, čo kde je a každý je samostatný a sebestačný a zodpovedný za svoj výkon. Pretože tak, ako sme sa bavili v rámci plánovania, každý člen, ktorý je účastný, má svoj osobný cieľ na výber kontaktov, má svoj osobný cieľ na to, aby získal ľudí, ktorých premení v rámci zosledovania alebo priamo na mieste na registrácie, na počet zákazníkov, ktorý vlastne bude kontaktovať len s konkrétnou ponukou, o ktorej sa bavili. A prípadne, ak ideme vlastne hľadať aj business part, akože je to event, kde je to vhodné, alebo je tam ten potenciál, tak určite možno nejaký cieľ aj na ľudí, ktorí vlastne by chcel osloviť ako do spolupráce do biznisu. Čo je veľmi dôležité, keď sa bavíme o tých rôznych letákoch s motiváciami, je mať pripravený v rámci toho zámeru konkrétny koncept. To znamená, nie len ten vizuál, aké budú stoly, stolíky a ako bude upratané vlastne okolo priestor, a ako bude doplnený rôznymi dekoráciami. Je veľmi dôležité mať aj predstavu, ktoré produkty budú kde vystavené, v akom poradí, v akých počtoch, pretože ak chcete dávať produkty aj ochutnávať a ovoniavať, je dobre a ideme promovať tak, ako som vravala, že tri konkrétne produkty, tak tieto produkty potrebujete mať na každom jednom prezentačnom stoliku. Nemôže sa stať, aby ste v jednej časti svojho prezentačného miesta mali vlastne všetky produkty a v ďalších dvoch tretinách stánku ste mali iba letáky, katalógy a balóny. Neexistuje. Pretože ak tam poviem konkrétny príklad, ak ste vlastne v rozmlohe napríklad 3x3 metre štvorcové, v tom prípade potrebujete minimálne 3 až 4 lídrov, ktorí vlastne budú promovať priamo na jednom prezentačnom mieste. A minimálne pri 4 ľuďoch potrebujete minimálne 2 promostolíky, kde budú tie isté produkty, kde vlastne z jednej a z druhej strany promostolíka je priestor pre človeka na komunikáciu. Prečo je to dôležité? Môže sa vám stať, že ak budete mať zle rozložené stolíky alebo ten priamo priestor, tak sa vám môže udiať to, že ľudia, ktorí by aj vo
vošli do toho stánku sa s vami porozprávať napríklad o doplnkoch výživy, alebo budú chcieť vedieť o nejakých krémoch starostlivosti o pleť, ako máme úžasnú kolagenovú pleťovku, nebudú mať priestor na to, aby vôbec vlastne sa k vám priblížili. Preto je veľmi dôležité naozaj pozrieť sa na to, kde máte a aké rozloženie vlastne v rámci toho priestoru budete mať, aby ste si to otestovali, keď si to rozkladáte, že k tomu stoliku potrebujete, aby sa postavili traja ľudia. Vy plus dvaja ľudia. Vy plus dvaja ľudia. Hej, alebo vlastne dvaja lídri a plus minimálne traja ľudia, pretože vlastne každý z vás môže osloviť jedného, ale môže prísť aj pár. Ono sa to zdá momentálne, že možno je to iba taká nejaká teória, ale poviem, že z praxe to naozaj funguje. Ak sa vám v jeden moment nahrnie do vlastne priestoru viac ľudí, v tom prípade ďalší vám odchádzajú a to je vlastne ten váš potenciál, pretože práve ten váš diamant možno práve odišiel. Takže je to naozaj veľmi dôležité v rámci toho rozloženia, keď aj robíte napríklad BKZ-ka, hej, ktoré robíte vlastne v priestoroch, je veľmi dôležité urobiť tú výstavku tak, aby sa tam dostalo čo najväčší počet ľudí, sa dostalo priamo k tým produktom, aby to nebolo oklieštené nejakými skrinkami malo priestoru, alebo sa tam nevedia dostať, pretože tí ľudia potom k tej výstavke ani nepôjdu a tie produkty si ani nepozrú. Takže toto je v rámci prípravy jedna z veľmi dôležitých vecí. Čo sa týka realizácie už konkrétne potom vlastne týchto eventov, je vlastne, tak ako som povedala, je dôležité nastaviť si správnu komunikáciu. To znamená, čo konkrétne ja budem rozprávať, ako ja konkrétne idem osloviť, s akými otázkami budem vlastne, aké otázky budem klásť vlastne tým mojim potenciálnym zákazníkom alebo ľuďom, ktorí vlastne idú okolo toho stánku alebo priamo na tom mieste alebo sú na tej udalosti. Potrebujete mať konkrétne dohodnuté alebo teda naučené, čo všetko chcete prezentovať. To znamená, ktoré konkrétne produkty, tak ako som vravela, ale aj ktoré konkrétne informácie, pretože tých informácií je veľmi, veľmi veľa. Čo je to, čo ľudia chcú počuť? Čo je to, čo vlastne presvedčí toho človeka, že to naozaj potrebuje alebo vyvolá tú potrebu? Informácie o motiváciách a o výhodách. Je dôležité vedieť prepájať, že správne motivačné programy. My ich máme konečne akože naozaj dosť. Práve v tomto zúčtovacom období ich máme o mnoho viac ako po minulé zúčtovacie obdobia. A ak sa budete chystať práve v tomto zúčtovacom období, je dobré to mať všetko spísané, dohodnuté a všetci lídri, ktorí budú účastní práve tej udalosti, by to mali vedieť. Čiže konkrétne slovné formulácie, ako to idem urobiť, čo idem ponúknuť, aká bude následnosť, ktoré informácie pôjdu ako prvé, ktoré ako druhé, ktoré ako tretie v poradí. Čo sa budem tých ľudí pýtať? Spracovanie kontaktov, potom vlastne, čo si vyberáte v rámci toho kontaktu, aké údaje. Ak vlastne neuzatvárate člena hneď na mieste, tak určite potrebujete meno, priezvisko, telefonický a mailový kontakt. Toto sú najzákladnejšie údaje, ktoré by vám človek mal dať. A potom najneskôr do 3 dní od realizácie eventu sa spojiť a skontaktovať s tými ľuďmi. Pretože vlastne tá energia, čím je to neskôr po evente, to nadšenie, tá eufória, všetky tie informácie vyprchajú. To znamená, že čím skôr 48 hodín, najneskôr 72 hodín po evente urobiť to dosledovanie. Ja som si vlastne pripravila tu jeden tip, ako vlastne vytvárať si rôzne balíčky. Vy si to môžete vytvoriť akékoľvek so svojím tímom podľa toho, na aký event sa chystáte. Mne momentálne akože naozaj dáva zmysel práve kolagén, čiže v jednoduchosti som tu dala ceny za prvej objednávky. To znamená, že mám tu v eurách, čiže českí kolegovci mi prepáčte, ale vlastne preferovaného zákazníka. Takže napríklad kolagenová fľaša, je tam kolagenové maslo, kolagenové sérum. 3 produkty, bodová hodnota 193 bodov. Hej, to vlastne vidíme tu dole, že vlastne tá bodová hodnota je 193 bodov za 3 produkty. Ako tieto produkty môžeme odpromovať? Jedna z možností je, že vlastne, ak máme vlastne na výstavke, že sme sa zamerali, povedzme konkrétne, tento event je na promovanie napríklad kolagénu, tak tam jasné, že máme aj ostatné produkty, ale môžeme tým zákazníkom povedať, že pozrite sa, dnes máme špeciálnu akciu, kde vlastne môžeme vám ponúknuť príležitosť nakúpiť tieto produkty s 15% zľavou, čiže človek, ak sa aj rozhodne vlastne ísť do nákupu, kombinácia týchto 3 produktov spolu vlastne s dopravou 11 eur je cena 132,25 €. Bežná cena alebo bežná hodnota produktov je 142,30, čiže maloobchodná cena je 142,30. Už tu zákazník ušetrí povedzme 10 eur, dobre, nie je to 15%, ale je tu 11 eur doprava, ale s touto informáciou všetci vieme pracovať. Čiže ak by táto informácia tu bola, že si zoberie produkt, povedzme si zoberie, ja neviem, Cečko, hej, ktoré vlastne tiež promujeme povedzme na tomto evente, v tom prípade ten zákazník s 15% zľavou sa stáva našim novým registrovaným zákazníkom. Sice nie je tu 250 bodov, ale my vieme, že do 30 dní náš zákazník, čiže stane sa preferovaný zákazníkom, sa môže stať členom klubu. Druhá možnosť, alebo môžu si zobrať 2 balíky, v tom prípade máte automaticky skoro 400 bodovú registráciu. Druhá možnosť, ktorú vlastne veľakrát sme využívali aj my priamo na promo akciách je, ľudia veľmi radi dostávajú darčeky, alebo dostávajú niečo zadarmo.
Môžete povedať, že vlastne dnes špeciálne pri tejto príležitosti, iba na tomto evente, týchto pár hodín, čo sme tu, ponúkame vlastne možnosť, že ak si objednáte kombináciu produktov, kolagenovú fľašu a sérum, bavíme sa o tom našom novom sére Platinum, ktoré vlastne máme teraz starostlivosti o pleť, ak si zoberiete tieto dva produkty, tak vlastne kolagenové maslo máte ako darček momentálne zadarmo. Čo to znamená? My ho zadarmo nemáme, pretože ak si zrátate členské ceny všetkých troch produktov, že sa bavíme o predaji, ideme na registrácie, ak sa bavíme o predaji, tak kolagenová fľaša a kolagenové sérum v nakupných cenách by sme mali vlastne v cene nejaký 78,40 k tomu kolagenové maslo, tak je to 100,20 €. To je to, čo by sme my reálne zaplatili, keď tomu človeku objednáme produkty. Ale ja ich môžem predať opäť za 132,20 alebo 122,20, čo je vlastne malá obchodná cena alebo cena preferovaného zákazníka. Alebo môžem to vlastne ponúknuť zákazníkovi, že za 120 € alebo 122 € teda máš 3 produkty a v tom máš kolagenové maslo zadarmo. Pretože vlastne naozaj ono to tak pre prepočte vyjde, že vlastne ak by sme išli v cene preferovaného zákazníka, tak to masielko má zdarma. Čo sa tu jedine zmenilo? Zmenila sa iba forma komunikácie. A toto je to, čo si potrebujete prepočítať a nastaviť so svojím tímom, aby každý jeden z členov, ktorý vlastne bude na tejto promo akcii alebo bude na tomto evente, komunikoval rovnako. Takéto balíčky alebo takéto ponuky si konkrétne môžete vytlačiť práve na tie klipy, na tie dosky, na ktorých máte klipy a mať to stále pred očami, aby ste rozprávali, komunikovali rovnakou rečou, rovnaké informácie, rovnaké sumy a vlastne rozhodli sa, čo idete promovať. Mojím cieľom je na tieto udalosti získať čo najviac zákazníkov a zozbierať objednávky, alebo je to vlastne predať výhodu podľa toho, ako mi človek reaguje, predať výhodu členstva a vytvoriť z toho čo najviac členov, alebo je to človek, ktorý vlastne naozaj kalkuluje, analyzuje a hľadá príležitosť, pretože si chce prilepšiť do rodinného rozpočtu, tak vtedy toho človeka stiahnem do diania a dohodnem si s ním iba termín osobného stretnutia. Takéto rôzne kalkulácie, kombinácie produktov, čo s čím nakombinovať, si môžete pripraviť, ale to je vlastne všetko v rámci tej prípravy. Poďme na to vlastne, ako by malo vyzerať 5 krokov úspešného kontaktovania. To znamená, keď ja už som na tom evente, mám všetko naplánované, už to realizujem, som priamo na mieste, tak potrebujem vedieť vlastne nejaký spôsob, ako toho človeka osloviť, ako toho človeka vtiahnuť do toho diania. Je to 5 krokov a to je prvé, je začať konverzáciu vždy komplimentom. Prečo ten kompliment? Ten kompliment je kľúčový a zásadný. A mnohokrát práve aj pri koučovaní ľudí sa práve tento kompliment zabúda. Zdá sa nám to, že je to veľmi jednoduché a veľmi ľahké, ale naopak opak je pravdou. Prečo? Pretože vlastne my hneď chceme predávať výhody. Toto nefunguje takto. Ten kompliment je vlastne zásadný k tomu, aby sa ten človek poprvé zastavil a aby ste uvoľnili taký ten prvý moment, takéto prelomenie ľado, aby vlastne vás vôbec začal v prvých 2-3 sekundách človek počúvať a vlastne vyvolali ste nejaký záujem z jeho strany. Alebo takú tú pozornosť ste si vlastne vydobili z jeho strany. Druhým krokom je zistenie potreby. Ja pôjdem vlastne na konkrétne veci, ukážem vám to na slajdoch, čiže pýtať sa otvorenými otázkami. Ale opäť je dôležité pri tom zistení potrieb dávať otvorené otázky. Tie by mali byť v pomere možno nejakých 70%, ale nejakých 30% sú tam aj uzatvorené otázky, kde potrebujete iba odpoveď áno a nie, a to je vlastne iba na utvrdzovanie si informácií, či ste to pochopili správne. Pretože tým, že vy sa spýtate uzavretú otázku, zákazník vám to na druhej potenciálny potvrdí, v tom prípade tie naše neuróny v hlave fungujú tak, že ten zákazník si začne uvedomovať tú svoju potrebu. To už vlastne o tom rozprávala trošička aj v tom online, je to veľmi podobné ľudská minulý týždeň, ak si ju pozorne počúvali. Predanie výhod. Čo sa týka predania výhod, tu my vlastne reagujeme iba na základe toho, aké informácie sme od človeka dostali. My tých výhod potrebujeme mať opäť v rámci tej príprave spísané všetky. To znamená, aké všetky výhody máme pre zákazníka, aké všetky výhody máme pre člena, aké všetky výhody máme pre biznis parťaka, pretože toto nemôže byť oblasť, kde ja vlastne idem na event a nemám zodpovedané otázky, nie som pripravená. Pretože na tom evente to rozhoduje práve tá vaša príprava, rozhoduje o tom, či budete úspešní alebo nebudete úspešní. Využite všetky odpovede, čo ste sa dozvedeli, a na základe toho predávajte výhody. Nepredávajte všetky, povedzte to kľúčové, čo ten človek vycítite, že potrebuje počuť najviac, pretože našim cieľom je získať kontakt. My vlastne na promo akciách nesnažíme sa človeka dotiahnuť až do podpísania obchodnej zmluvy, poviem, hej, ako biznis parťaka, alebo rovno uzatvorenia tej registrácie hneď s objednávkou. Ak je to tak, je to super ideálne, ale nie je to časté, hej, zase o tom potom. Našim cieľom je získať na takýchto eventoch offlineových nadviazať vzťah, porozprávať vlastne, zistiť tie výhody, zistiť vlastne tie potreby, predať tie výhody, ale hlavne získať kontakt s človekom a dohodnúť si s ním osobné stretnutie alebo cez Zoom, alebo cez
Skype ako jednoducho nejakým spôsobom online alebo Messenger a hlavne zapísať si kontaktné údaje ako meno, priezvisko, telefón a mailovú adresu. A nezabudajte nikdy, že aj keď ten človek bude k vám povyšenický, keď aj ten človek bude možno k vám odmeraný, arogantný, zanechať dobrý dojem. Pretože nikdy neviete, aký ten deň u toho človeka bol. Mne sa veľmi mnohokrát potvrdilo, že aj ľudia, ktorí boli veľmi odmeraní, príde veľmi ako taký povyšenický, arogantný až doslova, mnohokrát potom vlastne, keď ten event bol dvojtrojdňový, prišli a sa vrátili k stánku, ak ich to zaujímalo a v podstate si tie informácie vyžiadali, vypýtali a vlastne bola s nimi riadna komunikácia. Mnohokrát to boli aj ľudia, ktorí vlastne boli s inými produktami, s inými stánkami, vlastne priamo na tej veľkej udalosti dvojtrojdňovej a vlastne naozaj nikdy neviete, čo ten človek rieši v súkromnom živote, takže neodsudzujte. Fakt sa zamerajte na to, že chcete zanechať nový, dobrý dojem, pretože vystupujete ako profesionáli. To je vlastne spojené s vašou výstavkou, s vašim imidžom, s promovaním vašej značky, budovania vášho brandu. Takže buďte vlastne naozaj, majte niekde tam vzadu, že aj keď mi ten človek by povedal niečo, čo sa mi vlastne nepáči, tak aj napriek tomu si ustojte to svoje a povedzte, že popriajte mu pekný deň a vlastne nevenujte, neminiajte tam svoju energiu, svoj čas. Čo je veľmi dôležité, je mať úsmev na tvári. A ja stále hovorím, že úsmev nás nič nestojí a je to najlepšia pomocka pri komunikácii s ľuďmi v akejkoľvek situácii. Poďme teda na ten prvý krok, akože keď sú to vlastne eventy a potrebujeme nadviazať ten rozhovor, tak vlastne môže to byť, že dobrý deň, pozývam vás príjemný si dnešný deň, príďte si spraviť radosť, pretože vy na rôznych eventoch môžete využiť aj rôzne marketingové nástroje, ktoré vlastne viete, ktorými viete pritiahnuť toho človeka. Môžu to byť napríklad klasické karty, dajte si vyrobiť veľké karty vo formáte A5-kového formátu alebo A6-kového formátu, na ktoré si napíšete produkt, vzorka, hej, čo znamená, že človek vlastne keď príde do toho vášho stánku, tak vlastne bez toho, že vám iba za to, že vám nechá kontaktné údaje, keď s ním vlastne urobíte ten rozhovor, tak vlastne môže si potiahnuť kartu a priamo na mieste môže získať produkt. Môže to byť napríklad náš antibakteriálny krém na ruky. Nikto nepovedal, že to musí byť produkt, ktorý stojí, že to bude sa dať deň a noc. Alebo môžete si vy, ja neviem, s Kidre vajíčkami sme zvykli robievať práve tie žlté vnútra, sme vlastne naplnili lístkami, kde vlastne človek opäť mohol mať nejaké odmeny, nejaké veci. Ak si vytiahol produkt, mal na mieste produkt. Ak si vytiahol opäť, ja neviem, poradenstvo zdravotného stavu v našom prípade, alebo nejaké odporúčanie, alebo coaching, alebo čokoľvek, čo vlastne podľa toho, na akom evente ste, podľa toho to tam môžete dať. Veľmi dobre funguje napríklad, ak máte pripravené nejaké balíčky, ktoré vlastne vylosujete v závere dňa a vlastne odovzdáte ich na mieste hneď priamo výhercom a je tam vlastne napísané, že kedy, čo, za čo vlastne ten človek môže vyhrať. To znamená, máte konkrétne produkty, ktoré sú na samostatnom mieste, na nejakom vyvýšenom mieste, kde každému iba ukážete, toto tu dnes môžete vyhrať, ak vlastne sa s nami urobíte krátky rozhovor. Môžete mať na anketových lístkoch pripravené rôzne, dotazníky, rôzne otázky. Takisto vlastne môžete vlastne mať zamerané na konkrétnu tému. Či pijú kolagen, ako často užívajú, čiže je, tu sa fantázie medzi nekladú. Čiže naozaj je veľmi dôležité premyslieť si ten koncept a zámer, čo z toho eventu vlastne chcete dosiahnuť. Môžete vlastne začať konverzáciu aj napríklad dobrý deň, rada by som vás obdarovala katalógom a vzorkom. Ak nie, mám tu pre vás leták a vzorku, alebo môžete si prísť dnes ochutnať alebo vyskúšať náš keratín, ako úžasne chutí. Niečo. Srdečne vás pozývam vyskúšať si novinky našej spoločnosti. Napríklad kolagenové sérum, tak ako som vravela. Kto ho vyskúšal, mi dá za pravdu, že je jedna top špičková kvalita. Pretože naozaj tá pleť, ak si ho nanesiete na pleť, je v priebehu pár sekúnd naozaj vypnutá. Tie také mimické vrásky, ktoré vlastne máte okolo očí, okolo úst, ako keby sa stratili. Pleť je hydratovaná, rozjasnená, potlača to farebné nedokonalosti v pleti. Ja som úplne unesená z toho séra, on sa používa na pleť, na krk a na deko. Koľko žien chce byť krásnych? No ja si dovolím povedať, že z 10 asi 9. Prečo tento produkt nevyužijeme práve teraz v letnom období a na odpromovanie, keďže je to taká novinka a my v podstate ako minimum s ním pracujeme. Takže poďte vlastne vyskúšať si novinku našej spoločnosti. Už len to, že si to naniesie na chrbát ruky, tá zákaznička, ona ten moment pocíti hneď. Prečo to viem? Pretože keď mala ľudská Zoom minulý týždeň, tak ja som si vlastne dala aj to telové, aj to pleťové a ja som za ducha nevedela, na ktorú ruku, ktoré som si dala. Až kým som nevyskúšala vlastne to pleťové na pleti, tak som zistila, že ktoré je to, že naozaj ten efekt vypnutia je hneď. Preto hovorím, že keď ho využijete aj v tom offline, práve to sérum, ktoré nie je síce najlacnejšie, ale čo je dneska akože lacné a v tej kvalite, aký produkt môže dneska kúpiť zákaznička? Ja si dovolím povedať, že vlastne v drogerii kúpi krém, ktorý vlastne zďaleka nemá takéto účinky, ako má napríklad naše sérum. Takže využite tento produkt, majte to v rámci promovania napríklad kolagenovej línie.
Hneď za pozdravom by mal byť vlastne ako kompliment. To, čo som spomínala. Prečo ten kompliment? Tak, ako som vravela, je dôležité, aby ten človek sa zastavil a aby vás začal počúvať. Je veľmi dôležitá vec. Kompliment vždy musí byť úprimný. Ľudia to vycítia, ak poviete niečo, s čím nesúhlasíte. Ak napríklad pani má dredy a vy poviete, že ako nádherný účes má a pritom si myslíte, že vyzerá ako bezďak, pardon za výraz, nič iné ma mudrejšie nenapadlo v tejto chvíli, tým pádom to vycíti ten človek. Ale keď jej poviete, že má naozaj dredy, že vy ste ich mali minulý rok a že naozaj ste sa cítili ako niečo tým pádom sa s vami stotožní hneď pri tom, ako ste dali ten kompliment, sa zastaví a začne sa s vami rozprávať, pretože ste vlastne našli spoločnú tému a pochválili ste jej niečo, čomu vlastne ona uverila, že naozaj je to tak. Čiže majte vždy na pamäti, že aj tie komplimenty, môže to byť, že naozaj máte ste nádherne nalíčená, vaša pleť žiari, čo ako produkty používate a idete do toho rozhovoru, idete zisťovať vlastne návyky a čo ten človek reálne používa. To, že my máme doplnky výživy, to je úplne geniálne, pretože človek potrebuje byť ako keby zdravý aj znútra, len z toho vonka, ale to vieme krásne prepájať. Druhá vlastne časť toho rozhovoru je zisťovanie potrieb. To znamená, tu sa dostávame k tým otázkam, ktoré by mali byť primárne otvorené, čiže opytovacími zámenami začíname, alebo opytovacie slova, kedy, ako, čo, prečo, na čo, s kým, ako často, z akého dôvodu a tak ďalej. To znamená niečo, kde ja dostanem odpoveď nie áno a nie, ale vlastne dostanem odpoveď, kde mi ten človek rozpráva svoje návyky. Veľmi dobré, akože veľmi dobrá otázka je napríklad, ako, čo ráno používate vlastne vo svojej kúpeľni, keď nám prídu naspäť zubné pasty a tak ďalej. Budeme mať pleťové krémy, budeme mať zubné pasty, možno do budúcna budeme mať aj, máme okrem aloe, nemáme zatiaľ iba aloe sprchovací gel, ale do budúcna prídu ďalšie. Čo ešte ráno užívate, hej, keď začínate svoj deň? Aké produkty užívate, keď začínate svoj deň? Môžeme to prepojiť práve s doplnkami výživy. Čo dodávajú tomu svojmu telu? Čiže akú kozmetiku používate? Koľko eur investujete mesačne do svojho zdravia? Veľmi dôležitá otázka. Podľa toho viem, kam smerujem toho človeka, alebo či môžem očakávať, že naozaj bude pre mňa zákazníkom, alebo možno by bola pre neho zaujímavá aj príležitosť, ako si zarobiť možno na tie doplnky výživy. Koľko eur investujete mesačne napríklad do zdravých potravín? Kde nakupujete potraviny? Ako podporujete svoju imunitu? Koľko jedál denne konzumujete z ovocia a zeleniny napríklad? Čiže toto sú otázky, ktoré si potrebujete s vašim tímom pripraviť vopred, ako vlastne sa chystáte na event, opäť podľa toho, kde bude, ako ho budete realizovať a s kým ho idete realizovať. Predať výhody, to znamená na základe odpovedí, ktoré dostanete na základe konceptu produktov, ktoré vlastne idete odpromovať, na základe toho budete mať vlastne, môžete očakávať nejaké typy odpovedí. A na základe týchto odpovedí je potrebné si pripraviť aj tie výhody, tak ako som vravela. Či už to bude pre zákazníka, či už to bude pre člena, alebo to budú informácie možno pre biznis parťaka, ktoré by mohli byť pre toho človeka zaujímavé. Čiže vlastne vieme vám ponúknuť doplnky výživy v úžasnej kvalite, vlastne nepoužívame chránené napríklad a ohrozené rastliny a tak ďalej. Z nášho e-shopu nakupujete 7 dní v týždni 24 hodín denne a vlastne rôzne odpovede, ktoré si spolu pripravíte s vaším tímom. Ak sa bavíme o uzavretí obchodu, tak vlastne v tomto kroku, v podstate v štvrtom kroku, je dôležité si od človeka vypýtať kontakt, to znamená, kedy sa s ním dokážete spojiť. To znamená kontakt, meno, priezvisko, telefonický kontakt a mailovú adresu. Ak sa vás ľudia spýtajú, vlastne, akého dôvodu to potrebujete, tak im normálne povedzte. Pretože vlastne dnes odo mňa dostanete vzorku toho a toho, bavili sme sa o tom a o tom a ja budem chcieť vedieť vlastne váš názor, čo si o tom myslíte. Pretože ak máte pripravené rôzne letáky, ak máte pripravené rôzne materiály, ktoré tým ľuďom viete odovzdať priamo na mieste, tak sa budete chcieť spýtať na ich názor, čo na to hovoria. Ak urobíte ochutnávku, tak si viete na ten anketový listok poznačiť, že vlastne čo na to ľudia povedali. A ak vlastne si dohodnete termín schôdzky, tak aby ste ich vedeli opätovne skontaktovať. Tu je veľmi dôležité neurobiť jednu vec a to, že počkať, kým sa vám ten človek ozve sám. On sa vám sám neozve. My sme tí iniciátori, my sme tí, ktorí vlastne potrebujeme ako keby dosledovať toho človeka, dosledovať ten kontakt. To znamená, my iniciujeme stretnutie, my iniciujeme a potvrdzujeme si, my potvrdzujeme si, kedy sa spojíme, či už online alebo offline. A či sa budeme baviť iba o príležitosti predaja biznis príležitosti, alebo budeme sa baviť o príležitosti stať sa členom, to všetko vlastne už potrebujete mať pripravené alebo poznačené predbežne na vašom anketovom lístku. Prečo je to tak? Pretože vy keď budete mať povedzme 30-40 kontaktov z jednodňovej akcie alebo z dvojdňovej akcie, tak vy vlastne nebudete si pamätať, s koľkými ľuďmi a čo všetko vlastne vám ten človek povedal. Ako náhle tie informácie máte na anketovom lístku alebo máte poznačené, o čom ste sa bavili, vy vlastne viete krásne pri tom telefonickom rozhovore, kde si potvrdzujete to stretnutie, kde si potvrdzujete termín schôdzky, viete sa k týmto informáciám vrátiť.
Ono sa to opäť zdá, že je to malo podstatné, ale je to vlastne kľúčové, aby ste opäť vyvodili tú atmosféru takej tej dôvery a takej tej, nechcem povedať, že spolupatričnosti, ale ten človek bude vedieť, že ste si ho zapamätali. Čiže ak sa bavíme, tak môžete vlastne toho človeka kontaktovať väčšinou telefonicky, alebo už sa dohodnete SMS-kou, alebo sa dohodnete len, že si potvrdíte miesto. U každého človeka je to individuálne a preto si potrebujete tieto veci vlastne zaznačiť. Posledným krokom je vlastne zanechať dobrý dojem, to, čo som vravela. Ja vlastne, sú také uzatváracie formulky alebo vety, ktoré vlastne naozaj je dobre používať. Ďakujem vám za čas, ktorý ste mi venovali, napríklad, alebo ďakujem vám za odpovede, ktoré ste mi poskytli, ak ste mali upripravený nejaký dotazník na konkrétnu tému, čiže napríklad na kolagen. Ďakujem a teším sa na naše stretnutie vtedy a vtedy. Pripomením tomu človeku, kedy a o koľke sme sa predbežne dohodli, ak sme sa dohodli na konkrétnom mieste. Teším sa na spoluprácu s vami, určite sa vidíme a preberieme vlastne detailnejšie informácie, ktoré sme tu nestihli. Prajem veľa pozitívnych skúseností a zážitkov s našimi produktami. Ak je to v prípade, že človek napríklad vyhral od vás nejaký produkt, ktorý ste vlastne mali v nejakej tombole, alebo ste ho mali v rámci losovania anketových lístkov, alebo čohokoľvek. Čo je vlastne veľmi dôležité je, aby ten človek bez ohľadu na to, či sa rozhodne stať našim zákazníkom alebo nie, odišiel s veľmi dobrým pocitom a s veľmi dobrými dojmami. S čím sa najčastejšie stretávame vlastne počas offlineových akcií sú práve námietky. Ja tu dneska námietky nejdem rozoberať, ale toto sú asi také najčastejšie štyri, s ktorými vlastne sa stretávame, že produkty sú drahé. Ktorý konkrétne produkt je drahý v porovnaní s čím? S akým produktom sme drahí? Nepoznám vaše produkty. Práve preto sme tu, aby ste mali príležitosť vyskúšať, ovoňať, pozrieť si tie naše produkty a vlastne rada vám zodpoviem všetky otázky, ktoré vás trápia okolo týchto produktov. Objednávam alebo nakupujem inú značku, to je výborné. Ak si objednávate, to znamená, že máte skúsenosti, ako vlastne nakupovať online, čiže využívať e-shopy alebo prostredníctvom katalógov. Ak to nakupujete, výborne. Kde nakupujete? V bioobchodoch, v lekárniach, to je skvelé, pretože vlastne vy ste ten zákazník, ktorého ja hľadám, pretože ten oceňuje kvalitu, ten oceňuje čistotu, zloženie produktov a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj na každú jednu námietku my dokážeme vlastne veľmi pekne a veľmi prirodzene nájsť a ukázať ten spôsob a ďalej zisťovať vlastne tú potrebu, čo sa za to vlastne námietkou skrýva. Takže priatelia, z mojej strany asi na teraz všetko. Inúž, ja ti odozávam späť slovo, keď si tu, neviem, či je tu Inka. Snažila som sa to akože dať. Som tu, ale že mám tú úlohu od Zuzky, lebo išla kúpať malú, že to mám odfotiť, kým budeš bez prezentácie. Priatelia, prosím vás, dajte vedieť Katke a vaše momenty, aha, lebo za mňa, ja som si tu popísala 2 až 4, takže Katik, čítaj momenty, aha. A dajte Katke trošku srdiečok a aplauz za takú fantastickú prácu. Ja ale chcem vedieť úprimne, či vám to niečo dalo, či tam boli nejaké informácie, ktoré naozaj si z toho odnášate, alebo ste to všetko vedeli. Či tam bolo aspoň niečo, a keď tak mi prosím napíšte konkrétne, čo ste možno pri realizovaní vašich eventov zabudali, alebo na čo ste nedali takú tú pozornosť, ktorú som možno dneska tam vypichla. Budem naozaj veľmi rada, keď to tam dáte, akože keď mi to napíšete, pretože mne to pomôže aj pri práci s môjim tímom potom detailnejšie. Takže všetky momenty, aha, mám 9 stránok, geniálne. A počkaj, idem čítať, lebo to bude pozerať záznam, nebude vedieť. Geniálne, aha, ďakujeme, komplexné. Za nás absolútna topka, máme tiež 3 stránky popísané. Ja som organizátorka eventov, pre mňa pomáhlo. Predmety, poutací predmety, balónky, rozmyslieť produkty, čisté plochy, otázka, vazanie, vztahu, vše mega. Tie námietky top. Všetko od začiatku do konca zanechať dobrý dojem. Nemám s organizáciou offline eventov žiadne skúsenosti, takže super. Priatelia, a práve preto vás srdečne pozývame, nestepnite kamerky, pozývame na každý jeden pondelok, ktorý tu budeme, dotiahnite tu vaše týmy, pretože naozaj budeme vám dozdávať celé to brutálnu hodnotu. Ale pamätáte, neviem, kto ste, možno poznáte takého online trénera, Fraser Brooks sa volá, a ja súzním s jeho takým princípom. Edukácia, máme 2 nohy. Edukácia, akcia. Edukácia, akcia. Edukácia, akcia. Lebo keď tu budete len chodiť a sa edukovať, tak budete stať na jednej nohy a budete robiť toto. Viete, budete sa točiť dokola. A keď budete len mať akciu bez edukácie, že budete mať pocit, že všetko viete, tak budete zase robiť toto. Náš biznis je o tom, viete, my to voláme, že monkey business. Monkey see, monkey do, ako opičí biznis. Opička ukáže, opička urobí. Viete, taký príbeh si pamätám, že keď na jednom ostrove dali jednu opicu, na tom ostrove vlastne nikto nevie, žiadna opica nevedela,
vlastne rozbíjať kokosy. A oni tam dali jednu opicu z iného ostrova, ktorá vedela rozbíjať kokosy. A paradoxne tá jedna opica naučila, začala rozbíjať kokosy a ostatní po ne začali opakovať. A paradox bol ten, že keď určito percento opic sa naučilo rozbíjať kokosy, tak naraz celý ostrov vedeli opice, ako rozbíjať kokosy. Takže point je ten, že naozaj my máme naozaj ten taký opičí biznis, že my vás niečo naučíme, vy to vyskúšajte, ale musíte hneď aj implementovať. Lebo vy keď budete len tu sedieť a počúvať a tu chodiť a zapisovať, ale nepôjdete do akcie, nič sa vo vašom biznise naozaj nezmení, nič sa vo vašom živote nezmení. Viete, to je také, že sedím a rozprávam, že chcem schudnúť alebo niečo preto robím. Nenadarmo to hovorím, pretože Katka s našimi úžasnými produktami, to je chodiaca reklama na detox a zmenu váhy, takže verím, že Katka nám spraví do budúcna možno aj nejaký taký balíček, čo robila, pretože myslím si, že mnoho žien, hlavne po 40-ke, hormóny sa menia a robia to isté, čo predtým a už tie výsledky nie sú také, aké boli. Každopádne za mňa obrovská hodnota, nahrávku budete mať a teraz máme skvelý priatelia čas. Duolife nás ide podporiť fantastickými promo akciami, flashovými akciami, nové produkty sú, neviem, či ste si všimli, VIP klub. VIP klub máme 2 C-čka plus práškové plus 1 C-čko gratis. Ja mám, máme viacero pozícií aj na Zdenkovú, aj na našu som nám zobrala, pretože práškové C-čko je relatívne taký z tých drahších produktov a máme možnosť mať 2, jeden k tomu gratis. Naozaj popozerajte tie promo akcie. Máme 3 balíky, ktoré sú zľavnené o 15%. Áno, aj bodíky sú zľavnené, ale o to viac môžete povedať ľuďom, že nekupuj si bodné produkty samostatne, kúp ich v balíku. Budú flashové akcie počas toho mesiaca. Máme skvelú teraz možnosť získavať extra bonusy a benefity za rekrutácie. Všetky informácie už sú na stránke Duolife, ale pripravíme vám aj k tomu edukačné videjko. Ale potom to edukačné videjko, keď si pozriete, ale keď nezačnete rekrutovať, oslovovať, komunikovať, konverzovať, nepôjdete do offline, nepôjdete do online. Ja chcem ukázať všetky možnosti, aké sú. Pretože ako vraví Norbert Janeček, neexistuje dobrý systém. Každý systém je dobrý, keď sa implementuje. Väčšina ľudí len sa edukuje, následne neimplementuje, takže ja vás vyzývam, naozaj poďme do akcie. Leto je ideálny čas na to, aby naštartovať úžasne leto. Ja sa na vás teším. Ešte raz obrovské ďakujem Katke, pošlite jej prosím vás srdiečka a prečítaj si Kati čat, fakt, že fantastické veci. Pošlite Katke srdiečka za také obrovské množstvo know-how. 20 rokov v praxi zhrnuté do 1 hodiny pre vás. Vy len tie poznámky môžete zobrať a implementovať. Prezentáciu dostanete. Kto chce prezentáciu, píšte vašim lídrom, píšte mne, prezentácia máte k dispozícii tiež. Tiež si Katka dala s tým prácu, že by to pripravila pre vás. Takže naozaj poďme, priatelia, do akcie. Leto je na to ideálnym časom. A ja sa na vás teším už v Košiciach a verím, že so všetkými z vás, že to nie je otázka, že sa vidíme 12.8. v Bratislave na úžasnom trénerovi Danielovi G. A s každým z vás sa vidíme na našom 10. výročnici party na TFT. Tam verím, že sa vidíme a sa vystiskáme a tak ďalej. Takže ešte nás čaká veľmi veľa priestoru a času, kde sa môžeme vidieť a vystiskať. Takže priatelia, ďakujem vám za dnešný úžasný Zoom. Katia, ešte raz za tvoj čas, za spracovanie, za technické veci. Absolútna pecka. Samozrejme, všetkým prezentáciu zdieľam do business skupín. Kto by odo mňa nedostal, keby som na vás zabudla, tak mi jednoznačne píšte. Ja vás pozdravujem, to bola Ina Semi. Vidíme sa budúci pondelok a s kým sa vidíme v Košiciach, tak sa vidíme už túto stretu. Ahojte, čaute. Ahojte.